Mramorová pracovná doska vo vašej izbe. Stratí lesk. Zakalí sa a stratí svoj pôvodný lesk. Po dlhodobom používaní sa na pracovnej doske nahromadia škvrny od vody a oleja, ako aj nespočetné množstvo drobných škrabancov. Bez ohľadu na to, ako silno drnete. Utierate handričkou. Pracovná doska zostane matná, špinavá a bez lesku. Nemusíte míňať majlant. Najmite si profesionálov. Na opravu kameňa, ani na výmenu drahého a vzácneho kameňa. Tento produkt dokáže čistiť, leštiť a brúsiť mramor, kremeň, rôzne druhy kameňa a žulové pracovné dosky. Jeho používanie je mimoriadne jednoduché a nevyžaduje si žiadne školenie. Jednoducho vytlačte malé množstvo pasty, naneste malé množstvo vody na povrch kameňa a potom utrite a vyleštite mäkkou handričkou. Rýchlo rozkladá a rozpúšťa nečistoty, odstraňuje škrabance spôsobené každodenným používaním a obnovuje kameňu jeho prirodzený teplý, čistý a nepriehľadný lesk. Po utretí sa na povrchu kameňa vytvorí hrubý, priehľadný ochranný film, ktorý zabraňuje zmene farby. Tento produkt spĺňa všetky vaše potreby každodennej starostlivosti o kamenný povrch. Preukážte profesionálne výsledky čistenia kameňa vo vašom priestore. Vhodné pre kameň v rôznych klimatických podmienkach.